a ešte poďte, že by ste leteli do Malajzie, tak máte rovno problém životný. Čiže toto vnímam tak, ako to mýto pre osobné autá, vnímam aj tu, toto ako je obrovský problém, že štát mimoriadne silne zasahuje do sú také komunistické praktiky, že sa takto do osobnej sféry ľudí zasahovalo. Vtedy sa to robilo, jednoducho s týmto treba prestať. A ľudia sa teraz začína vyjadrovať, že ten stav ako keby sa vracal tých 20 rokov späť, lebo zoberme si zásah pri štrajku autodopravcov, polícia ako ich zablokovala a dá sa povedať, že znemožnila aj bežnú kamionovú dopravu, ktorá zásobovala, ešte aj tu odstavovala. Sú to štandardné praktiky v nejakom demokratickom štáte? No, celé s tými kamionistami hodne eskalovali. Ja teda nie som privržencom nejakých veľkých štrajkov, s týmto majú veľké problémy vo Francúzsku, že tam chcú čokoľvek zmeniť a hneď tam majú kopu hnoja pred Elizeckým palácom a podobne. My sme už mali? Áno, my sme mali. Toto určite nie je správna cesta. Na druhej strane táto vláda sa správala tak arogantne, dlhodobo, tak arogantne. Najprv vylúčili všetkých lacnejších poskytovateľov toho mýtneho systému, ktorí sa prihlásili do súťaže, potom ignorovali pripomienky autodopravcov, potom to zaviedli, ešte zle to bolo zavedené. Čiže nakoniec ja sa tým autodopravcom nečudujem, že zvolili ako úplne krajnú možnosť takýto štrajk a nakoniec sme ich aj podporili v tomto štrajku. No, malo by to prebiehať celé inakšie. Mali by sa, veľakrát sa tu zákony idú v zrýchlenom legislatívnom konaní úplne zbytočne bez dôvodu, ale robí sa to, ignorujú sa rozumné pripomienky a tak ďalej. Skrátka, vyvinulo sa to veľmi zle a tým pádom tu máme štrajk, samozrejme na ten štrajk reaguje polícia, niekedy oprávnene, niekedy neoprávnene. Výsledok je každopádne ten, že opúšťame akýsi kultivovaný spôsob nachádzania pravidiel a riešenia problémov a to mne je veľmi ľúto. Poďme k emisiám. Štát prišiel 15 miliónov eur. Zatiaľ zmluva, pokiaľ viem, tak stále nie je doriešená, čo s ňou. No, štát prišiel o veľa viac. Hovoríme zatiaľ o tej sekerke. Zatiaľ prišiel o to, čo nebolo, že tie emisie sa dali predať, ten doplatok má byť až následne, ale emisie sa dali predsa predať za minimálne 10 eur na tonu, predali sa za 5. Čiže pri tom množstve štát prišiel o 75 miliónov eur. A potom tam mal byť ten doplatok späť na 601 euro, čiže tá strata 75 sa teraz mohla znížiť o 15 na 60. Ale štát neprišiel o 15. Štát prišiel o 75 miliónov eur a to sú vyše 2 miliard korún. To sú jedenkrát vianočné dôchodky. Každý jeden dôchodca mohol mať približne 75 eur. Napríklad. To si takto treba predstaviť. A je to jednoducho nehorázne. Nástenkový tender tam prišiel štát o 120 miliónov eur a nič sa nedeje, akože všetko v poriadku. Bratislavský hrad rekonštruujeme za trojnásobnú cenu oproti pôvodnému rozpočtu a tak ďalej. Toto sú tie zlé veci. Preto sa to pýtam, lebo keď daňový poplatník zabudne zaplatiť daň 20 eur, tak dostane ďalších 6-7 eur, respektíve 60 eur, ale pokutu za omeškanie za jeden deň a keď sa niekde stratí 15 miliónov, alebo ak vy hovoríte 60 miliónov korún, tak sa nič nedeje. 60 miliónov eur, čo sú miliardy korún takmer. Samozrejme, niekto ukradne v samoobsluhe liter mlieka 10 rožkov a má opletačky s políciou a niekto ukradne 70 miliónov eur a jednoducho sa nedeje vôbec nič. To je jednoducho tragédia dnešnej doby a dúfame, že sa to zlepší s budúcou vládou. Je reálne, aby sa to zlepšilo, len šlahom ruky a celý zmenu vlády? Lebo ja si myslím, že na Slovensku tá mentalita, Slováci sú takí, že asi dosť tolerujú všetko a už sú zmierení asi. Slováci tolerujú to všetko, preto máme takú vládu, ako máme, ale ja si myslím, že aj tá predošlá vláda mala svoje nedostatky, aj tam boli korupčné kauzy a rôzne prípady klientelizmu, ale predsa len tá miera korupcie klesala. Existuje taký ten medzinárodný index, kde sa porovnáva miera korupcie. Vtedy korupcia na Slovensku klesala. Netvrdím, že nebola, netvrdím, že oni sú všetci svätí. Napríklad v SDK, ale nakoniec, ako som predtým hovoril, my sme aj preto spoluprácu s nimi odmietli predvolebnú. Ale miera korupcie klesala. Kdežto teraz miera korupcie stúpa. Ten trend je veľmi dôležitý a tento treba zvrátiť. No a ja som teda presvedčený, že keď príde slušnejšia vláda, že sa to podarí. Vy ste ekonom, ale ja by som sa vás pýtal na otázku, aký je stav súčasnej ekonomiky na Slovensku, čo týka miery zadlžovania a tak ďalej? Keď to takto bude niekoľko rokov ešte pokračovať, tak áno. Sú dve miery zadlžovania. Jedna miera je to ročné zadlžovanie, že koľko percent zhruba domáceho produktu tvorí verejný dlh, tam sme okolo 6%. To je dvojnásobok toho, čo dovoluje Európska únia. A potom existuje, to je ten ročný dlh, a potom ešte existuje miera
celkového dlhu a ten celkový dlh tam Európska únia dovoluje 60% a keď nastúpila terajšia vláda, tak namiesto 60% bol pri 29%. Za tieto 2 roky, posledné 2 roky, on bol trošku vyšší, ale ešte zo zotrvačnosti chvíľku klesal, ale pred 2 rokmi bol 29% celkový dlh Slovenska, slovenských verejných rozpočtov, bol celkový dlh 29%. Za roky 2009 a za tento rok, kedy každý rok vyprodukujeme nových 3 miliardy eur dlhu, stupne z 29 na 41. Čiže keď to ešte bude takto jedno volebné obdobie pokračovať, a nič nenasvedčuje nejaké konsolidácii verejných financií, keď to bude takto ešte jedno volebné obdobie pokračovať, tak okolo roku 2014, možno že 15, budeme pri tých 60%. To je samozrejme vec, ktorú treba zmeniť. A dúfam, že do toho už ktorákoľvek vláda bude po júni tohto roku pri moci, že naozaj začne vážne konsolidovať verejný rozpočet. Momentálne je to ako úplne desné. Prečo vzniká také zadlžovanie? Je veľký výpadok príjmovej časti, alebo je šafárenie s tým majetkom také strašné? No, rozkrádanie tam hrá samozrejme, že veľkú rolu. Podľa odhadov poradcu premiéra, pána Staňeka, sa rozkradne približne za 1 miliardu eur ročne. Čiže vážne. Ale áno, on sa tak vyjadril, že teda štát nakúpi za približne 100, ešte to bolo v korunách, za 100 miliard korún. A z toho teda až 20 až 30% sa rozkradne. Čiže keď nakúpi za 100 až 120 miliard a z toho 20 až 30% sa rozkradne, tak ste pri 1 miliarde eur, ktorú sám poradca premiéra prezentoval ako mieru kradnutia. Ešte väčšiu škodu, ako to kradnutie, napáchajú zlé ekonomické rozhodnutia, ktoré napríklad znižia záujem investorov, ktoré zhoršia podmienky fungovania firiem a tak ďalej. Tunak sa na zamestnávateľa sa táto vláda díva ako na vykorisťovateľa, ktorý skrátka tých ľudí tam asi s pištolou pri hlave drží pri tých linkách. Toto jednoducho je zlé, ako to momentálne je. Na druhej strane tá slovenská ekonomika už má nejakú robustnosť. Ja si teraz nemyslím, že o 3-4 roky skončíme ako Grécko. To Grécko je výborný príklad v tom, že tam 40 rokov vládnu socialisti, takže každý, kto nie si úplne istý, že kde to skončí pri bačovaní tejto vlády, tak nech sa pozrie do Grécka. Keď bude takto Fico a spol pokračovať, tak naozaj my momentálne sme na gréckej ceste. Teraz ide o to, čím skôr z nej zísť. Riešenie teda vidíte najideálnejšie asi zmena vlády. No, ja teda osobne dúfam, že k zmene vlády príde, ale aj keď nepríde, tak si myslím, že najdôležitejšie riešenie je zreformovať odvody. A jedna teda z pozitívnych stránok tejto vlády je, že na ministerstve financií sa realizuje program Unitas, ktorý do veľkej miery kopíruje odvodový bonus, ktorý my navrhujeme, a preto som celkom optimista, že minimálne v tejto oblasti by mohlo prísť k výraznému zlepšeniu za akékoľvek vlády. Pán Sulík, myslím, že naša relácia sa blíži ku koncu, ale ešte mi nedá opýtať sa na stav krízy. Zase to je oblasť vám veľmi blízka ako ekonómovi. Myslíte si, že už sme dosiahli to dno, mnohí už tvrdia, že už sa ekonomika pozvýchala, ale bohužiaľ bežný občan, divák to necíti? No, ja si myslím, že dosiahli sme dno, že napríklad počet nezamestnaných nebude, aj keď bude rásť, tak už sa to bude výrazne zmierňovať a možno, že už aj naozaj prestane rásť, ale tu krásne vidieť, Fico stále sľuboval, že on si poradí s nezamestnanými, že on odstráni nezamestnanosť, ale to sú veci, ktoré štát nevie skúbiť. On by potom tých ľudí musel zamestnať priamo, ako to bolo za sociálne. Štát jediné, čo vie spraviť, je vytvoriť podmienky, aby súkromné subjekty boli ochotné a aby im bolo umožnené ľudí zamestnávať. Toto nespravil, on im veľakrát podmienky zhoršil. Čiže na tej nezamestnanosti krásne vidie, že všetky Ficové reči to boli len prázdne sľuby. To ako ja viem, že ľudia to radi počujú a veľmi dobre sa to počúva, ale ako vidieť skutočnosť jednoducho je iná. Napriek tomu si myslím, že už v tomto roku 2010 by mohla kríza sa otočiť, alebo už aj nejaký, alebo aspoň to dno, že naozaj už sa nebude prehlbovať. Ja myslím, že to bola posledná otázka, na ktorú ste celkom optimisticky odpovedali. Veľmi pekne vám ďakujem za účasť v našej relácii a teším sa na vás opäť na budúce. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.